Yeah, Roko Superstar wam zestawę jaką cińską pesniczką. Indian homa, indian john, indian mandzi, indian john. A indian mi john, indian mandzi, indian john. Indian mandzi, indian john, indian han john din. Indian mandzi, indian john. A roku wam zaspiewa aj po arabski aj. Ty się ma demachala, my się machala. Aha machala, my się machala, my się machala. Aj ty my muszę mordy muchala, mordy myszy chala. Aj ty myszy machala macha. Po niemiecki. Wiu meine Meles, ty ma Deutschland Welle. Sich die Zeit, sie meine Eizen, sich Deutschland Berlin MTV, wir sie do Flair MTV, ty ma Eizen, sich, sie meine Zweizen, sich, you see do Flair Bushido. Einen Zweizen, sich, sie meine Eizen, sich, sich Deutschland Berlin MTV, you meine Eizen, sich, sie meine Zweizen, sich. Yeah, Roko Superstar, niečo vám zarolipuje po rusky. Eš, to ty panímaješ, это хорошо, ты панímaješ, это панímaješ, ты, это девочка, ты... Yeah, Roko Superstars, yeah, idem do Košic, je tam celkom dobre, sú tam celkom dobré bary. Podniky sú tam celkom dobré, je tam celkom dobrý nočný život, ale musíš mať prachy. Musíš dávať na seba pozor v Košiciach, taký je život v Košiciach. Že jeden má peniaze, druhý nie, jeden druhému závidí, sú tam celkom dobré kočky. Ale nie každý môže byť bohatý v Košiciach, tak to musí byť aj chudobný. Ale niektorí ľudia sa vedeli vypracovať v Košiciach, zarobiť melóny a nemuseli sa vnúcovať. No a tak je život na Slovensku, aj keď je kríza, ale dá sa žiť na Slovensku. A ľudia si myslia, že na Slovensku je žobrota, ale není to tak. Napríklad aj cudzomestce je chudoba. Je to tak po celom svete, že navždy žiť v Košiciach ostanem. Je Roko Superstars.